Jeden z najznámejších a najvplyvnejších psychológov 20. storočia, Carl Jung, tvrdil, že skutočný život sa začína až po 40-tke. Všetko, čo sa s nami deje pred týmto vekom, je vraj len príprava, test, skúška na niečo omnoho dôležitejšie. Možno ti to znie zvláštne, pretože dnešná spoločnosť sa staroby bojí. Všade okolo nás nám ponúkajú tisíce spôsobov, ako si udržať mladosť. Krémy, operácie, kúry. A ako by nestačilo, že reklamy nás tlačia do večného mladíctva. Ešte aj spoločnosť nás učí, že po 40-tke prichádza kríza, úpadok, problémy. Hovorí sa tomu kríza stredného veku. Ľudia začnú panikáriť, majú strach zo staroby, robia hlúposti, len aby si uchovali pocit mladosti. Niekto opustí partnera, niekto zmení kariéru, iný sa snaží kúpiť si šťastie. Ale všetko toto sú len mýty a predsudky. Carl Jung nazval túto fázu života nie krízou, ale prebudením. Áno, istá etapa života sa skončila, ale práve preto teraz začína tá najdôležitejšia, zrelá a vedomá. Aby sme pochopili prečo, musíme sa pozrieť na to, ako vlastne náš život prebieha. Prvých 40 rokov je ako prieskum. Spoznávaš svet, robíš chyby, zbieraš skúsenosti, skúšaš všetko možné a učíš sa chápať nielen svet, ale aj seba. Na tejto ceste stretávaš rôznych ľudí, dobrých aj falošných. Niekto ťa podvedie, niekto využije, niekto ti ukáže zrkadlo. Postupne zisťuješ, čo má v tvojom živote skutočnú hodnotu a čo bola len ilúzia. V istom momente si musíš položiť tú najdôležitejšiu otázku. Kto som a čo ma skutočne urobí šťastným? V mladosti na túto otázku väčšinou odpovedáme zle. Myslíme si, že šťastie sú peniaze, sláva, uznanie alebo vášnivá láska. Až neskôr zistíme, že bohatí aj slávni ľudia plačú rovnako ako my. Že láska bez práce končí. Prvých 40 rokov sa učíš chápať život. Buduješ kariéru, zakladáš rodinu, snažíš sa naplniť očakávania druhých. Jung hovoril, že toto všetko je len príprava. Základ pre niečo väčšie. Po 40-tke prichádza uvedomenie. Už ťa nezaujíma súťaž s kolegami. Už ti nestačí plniť sny niekoho iného. Začneš chápať, že väčšinu života si žil podľa cudzích predstáv. A to je bolestivé zistenie. No zároveň ti dáva slobodu. Začína etapa, ktorú Jung nazval individuáciou, cesta k sebe. Prestávaš hrať rolu, ktorú ti dali rodičia, spoločnosť, strachy. Začínaš žiť podľa vlastných pravidiel. Táto zmena nepríde zo dňa na deň. Je proces. Začneš si klásť nepríjemné otázky. Žijem tak, ako chcem? Alebo len naplňam predstavy iných? Čo naozaj potrebujem? Tieto otázky sa často objavia, keď sa ti rozpadne vzťah. Zomrie niekto blízky. Deti odídu z domu. Alebo jednoducho v tichu večera, keď zistíš, že ťa už nenaplňa to, čo kedysi. Ak si na ne neodpovieš, môže sa zdať, že prichádza kríza. Ale v skutočnosti je to príležitosť. Je to moment, keď sa starý spôsob života rúca, aby mohol vzniknúť nový. Jung tvrdil, že stredný vek nie je začiatok konca, ale začiatok niečoho oveľa hlbšieho. V prvej polovici života si budujeme obraz pre svet. Hráme rolu, Jung ju nazval personou. Nie je to naša skutočná osobnosť, je to maska, ktorú nosíme, aby nás ostatní prijímali. Ale niekedy tú masku nosíme tak dlho, že zabudneme, kto naozaj sme. A práve po 40-tke sa táto maska začne rozpadať. Role, ktoré si hral, ťa už nenaplňajú. Dobrá matka, spoľahlivý zamestnanec, ten, kto všetkým pomáha, to všetko je len časť príbehu. Uvedomíš si, že si omnoho viac. Že máš aj tie stránky, ktoré si celý život skrýval. Strachy, zlyhania, slabosti. Jung ich nazýval tieňom.
Postaviť sa svojmu tieňu nie je jednoduché, ale práve to je cesta k celistvosti. Pochopíš, že šťastie neprichádza zvonku, z úspechov, peňazí ani uznania. Šťastie je ticho vo vnútri, keď konečne žiješ podľa seba. V mladosti sme plní ambícií a dokazovania. V strednom veku už vieme, že na tom nezáleží. Prestávame sa naháňať za vetrom. Uprednostňujeme pokoj, stabilitu a skutočné vzťahy. Výskumy ukazujú, že medzi 40 a 50 sa spokojnosť so životom zvyšuje, pretože konečne rozumieme sebe, svojim potrebám a tomu, čo je skutočne dôležité. A áno, cesta tam nie je jednoduchá. Možno stratíš staré vzťahy, návyky, ciele. Možno sa rozpadne všetko, na čom si roky staval. Ale práve v tom je dar stredného veku. Môžeš si postaviť život nanovo. Taký, aký bude odrážať tvoje skutočné ja. Viktor Frankl povedal, že zmysel života si musí nájsť každý sám. V strednom veku už viac nechceme žiť podľa cudzieho scenára. Chceme život, ktorý má pre nás osobný význam. Ak sa bojíš, je to v poriadku. Všetci sa bojíme. Ale ak sa postavíš svojim strachom, ak si priznáš aj to, čo ťa desí, práve vtedy sa stávaš slobodným. Maslow túto cestu nazval sebarealizáciou. Je to moment, keď sa rozhodneš stať najlepšou verziou seba. A keď ju raz nájdeš, zistíš, že si už nepotrebuješ nič dokazovať. Nepotrebuješ uznanie, lebo máš to najdôležitejšie. Pokoj, zmysel, slobodu. Stredný vek nie je koniec. Je to nový začiatok. Možno nie ľahký, ale určite ten najcennejší. Ak si toto video dopozeral až sem, patríš k výnimočným ľuďom, ktorí nehľadajú rýchle odpovede. Hľadáš pravdu. A práve to je prvý krok na tvojej skutočnej ceste. Pamätaj, každá veľká zmena začína jednou myšlienkou. Možno práve teraz.